A ideme sa venovať dnešnej medicínskej téme. Oproti mne sedí už nutričná terapeutka pani Monika Otavová. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani Otavová, my budeme dnes radiť našim televíznym divákom, ktorých trápia určité črevné problémy, ale nie také tie prechodné, ale práve tie chronické, čiže črevné diagnózy. A čo označujeme ich, alebo patria do takej nejakej skupinky, že IBD ochorenia? Je to pravda? Áno, poznáme teda tú skupinu ochorení IBD, ale konkrétne o ochoreniach hovoríme vlastne o Crohnovej chorobe, ulceróznej kolitíde, ale samozrejme do toho IBD patria aj iné typy ochorení. Dobre, predpokladám, že som správne povedala, že ide o chronické ochorenia, ktoré sú teda celkom dobre udržateľné alebo liečiteľné, ale samozrejme majú svoje remisie, majú svoje ataky. Aký je medzi nimi základný rozdiel? No, Crohnová choroba sa môže nachádzať v komplet celom gastrotrakte. To znamená, že od dutiny ústnej až po análny otvor. A čo sa týka ulceróznej kolitídy, tak tá je vlastne iba v hrubom čreve. A to znamená, že sa líšia aj nejakými tými symptómami? Lebo predpokladám, že samozrejme odborníci najskôr dobre diagnostikujú daného pacienta, ale predsa možno pre nás, pre laikov, čo nás trápi pri ulcerózke a čo nás trápi pri Crohnovi? No, najčastejší prejav pri ulceróznej kolitíde je teda že je hnačkovité ochorenie a je tam krv prítomná, v stolici teda. Pri Crohne to nie je úplne také jednoznačné, tam sa to dlhšie trvá, kým sa vypátra, že je to naozaj Crohnové ochorenie, pretože ono to môže byť krče, môže to nejaké bolesti, môže tam vznikať artritída, čiže nemusí to byť len črevného charakteru. Ako to môžeme získať takéto ochorenie? Podpisuje sa tam nejako genetika? Práve, že pri tomto úplne presne nemáme jasné, že ako to vzniká, pretože nevieme, či je to geneticky, či je to so zlým životným štýlom, pretože toto ochorenie vzniká aj u malých detičiek, ktoré vlastne ten nejaký zlý životný štýl ani nemajú. Áno. Hovoríme teda aj o detskom, aj o dospeláckom pacientovi. Samozrejme, tá farmakologická liečba patrí do rúk odborníka, najčastejšie teda gastroenterológa, ale vy ste tam, by som povedala, veľmi dôležitý element alebo veľmi dôležitý pomocník, pretože takýto pacient by mal pomerne často a intenzívne komunikovať aj s nutričným terapeutom. Čo je vašou úlohou? No, mojou úlohou je hlavne prevencia malnutrície. Čiže aby dieťa, alebo respektíve pacient, nebol podvyživený. Čiže určiť mu tú správnu výživu. V podstate, či už je to normálna výživa, ktorá sa skladá z bežných potravín, ale samozrejme pri tých detských pacientov tam je ten veľký rozdiel, že tie deti práve prechádzajú aj na tú enterálnu výživu, čo je vlastne výživa do čreva. Ale to už sú také zložitejšie asi prípady. Aby sa nejakým spôsobom zastabilizoval ten črevný trakt, aby nebol taký dráždený, alebo o čo ide? Tak, aby nebol hlavne dráždený, on môže byť vlastne dráždený mechanicky, chemicky, termicky, čiže vlastne na toto všetko sa dáva pozor. A hlavne u toho dieťatka, lebo tie majú vlastne veľmi ten traviaci trakt citlivý. Boli pri týchto ochoreniach aj brúško? Že dá sa to nejakým spôsobom predpokladať, že nebrať to na ľahkú váhu, ak sú samozrejme aj iné symptómy, lebo občas tam dieťa povie, že ho bolí brucho, keď má písomku z matematiky, ktorá nás už nečaká, hej, alebo idú prázdniny. Áno, u dieťaťa, keď bolí brúško, je vhodné navštíviť toho lekára, spomenúť tomu lekárovi, hlavne pediatrovi teda, že má bolesti a už pediater vlastne zváži, že či je potrebné vyšetrenie gastroenterológom. Moni, poďme sa trošku pozrieť aj na to, že aká by mala byť, ak vôbec môžem použiť to slovičko, ideálna skladba tej stravy, pretože niektoré potraviny sú odporúčané, niektoré sú dráždivé, sú neodporúčané, aj keď je tam asi, by som povedala, vo veľkej miere nejaký taký individuálny prístup dôležitý, pretože každý na všetko reaguje inak. V minulosti to bolo tak, že pacient, ktorý mal identifikované IBD, automaticky sa mu dala dieta so zníženým obsahom vlákniny. Teraz už je to tak, že vlastne ideme na každého pacienta individuálne, čiže každému sa inak pripravuje ten individuálny výživový plán. No a v podstate tuto máme také ako 3 najčastejšie využívané možnosti, čiže ísť buď tou spomínanou dietou so zníženým obsahom vlákniny, ktorá sa individuálne potom upravuje pre každého toho pacienta, čiže dávam tam nové a nové potraviny. Ďalším typom je CDD dieta a potom ďalšou vlastne variantou je stredomorská výživa.
Trošku si to vieme aj rozobrať akože do praxe, aby sme vedeli, že čo to obsahuje, alebo v čom spočíva ten základný princíp tej diety. Lebo keď sa povie slovičko dieta, tak každý si povie aj. Áno. Čo sa týka tej prvej, tak tam so zníženým obsahom vlákniny tam vlastne vylúčujeme všetky potraviny, ktoré majú nejaký napríklad šupku, nejakú nestrebateľnú vlákninu, čiže sa ťažko rozvára, prípadne nejaké surové ovocie, surová zelenina, nejaké draždivé, typu pre nás ideálna obilnina bulgur, ale v tomto prípade to není dobré, alebo celozrnné potraviny. Potom pri tej CDD diete, tá sa dáva najčastejšie, teda najlepšie štúdie dokazujú hlavne u detského pacienta. To je vlastne eliminačná dieta, kde sú vlastne 3 fázy. Vždycky je to vlastne, tie fázy sú oddelené v podstate tým, že sú priradené ďalšie a ďalšie nové potraviny, ale v podstate je to eliminačná dieta, čiže začína sa s nejakým základom nejakých 5 potravín. A vždycky k tomu sa vlastne pridáva nejaká modulárna výživa, čiže tá enterálna výživa, aby sme to dovyživili, lebo vlastne z 5 potravín nevieme vyskladať úplne komplexnú stravu. A v podstate tá tretia je tá stredomorská výživa, to je tá klasická, čo poznáme, že už teraz sa zisťuje vlastne účinok výživy v rámci olejov, čiže tukov, čiže tam olivový olej, repkový olej, oriešky, čiže aj na tomto sa začína vlastne stavať, čo som pozerala teraz tie najnovšie štúdie. Keby sme sa trošku pristavili pri tých jednotlivých potravinách, vy ste hovorili, že najskôr je to zeliminované na ten základ a potom sa postupne ako keby pridávajú nové zložky. Môže ten organizmus zareagovať po prvom raze napríklad nejako, by som povedala, práve hnačkou alebo bolesťou alebo niečím podobným, ale hneď treba hodiť flintu do žita, alebo to treba skúšať niekoľko dní po sebe? No, čo sa týka napríklad, že keď zaradíme pacientovi potravinu obsahujúcu laktózu, čiže bežne mliečnú potravinu, ktorý má ulceróznu kolitídu alebo Crohna a ten stav je momentálne v relapse, to znamená, že je podráždený, tak zaručene ten pacient bude mať hnačky, pretože ten enzym laktáza je tam veľmi nízky, dokonca niekedy až vymiznutý. V tomto prípade nie je vhodné dráždiť práve takýmito potravinami. Ideálne naozaj dodržať plynulotú dietnú stravu a až časom postupne pridávať tú potravinu najprv menej také dráždivé potraviny, čiže začať s nejakými iným typom zeleniny, pridávať, ako som spomínala, napríklad oriešky, nedávať celé oriešky alebo rozomleté, ale napríklad orechové masla. Tie sú omnoho ľahšie vstrebateľné, dokáže s tým organizmus pracovať. Je to asi beh na dlhú trať a keď sa teda upraví táto strava, tak by sme to mali ako keby doživotne dodržiavať, Moni? Tu ste dobre spomínali, že sú tie obdobia remisie a relapsu. Je dôležité si uvedomiť, že tie relapsy najčastejšie práve prichádzajú vtedy, keď máme ten taký najťažší stav tej imunity, hej, že kedy imunita dostane zabrať. To sú vlastne jarné obdobie a jesenné obdobie. Čiže tam vlastne upúšťame od nejakých skúšaní, tam sa ide do takého, ja to volám, že ostrov záchrany. Áno, na istotu kde máme niečo, presne tak tú istotu. A potom máme vlastne obdobie leta, ako je teraz, kedy vlastne nám všetko dozrieva, máme prirodzenú potravu, prirodzené tie sacharidy v tom ovoci, v tej zelenine, teraz si môžeme vlastne dovoliť skúšať. Áno. Monika, ako je to v praxi? Sú disciplinovanejší dospelí pacienti alebo naopak deti? Pretože deti majú na starosti svoji rodičia a tí si myslím, že teda naozaj chcú pre to svoje dieťa to najlepšie a dieťa možno viaceré alebo niektoré chute ešte vôbec nepozná, nezažilo, čiže ani nestráda, ako keby, nechýbajú mu. Čiže nechcem povedať, že kto je lepší pacient, ale možno s čím sa často stretávate v praxi? No najlepšie sú deti v tomto prípade. Máte pravdu, že vlastne tamto dohliada rodič, tam musí byť disciplinovaný ten rodič, ale nie len rodič, ale aj starý rodič. Alebo učitelia, vlastne kolektív a všetci, ktorí sa starajú vlastne o to dieťatko. Tí dospelí to majú ťažšie, pretože na nás číha zvonku všetky možné nástrahy, ako sú alkohol, spoločné nejaké žúrky, nejaké reštaurácie, proste oslavy a tam už sú naozaj tie nástrahy veľké. Áno. To je veľmi, musíme mať pevnú vôľu, aby sme nezhrešili, ale myslím si, že človek, ktorý to zažije a pozná, že čo mu to dokáže spôsobiť, tak sa sám dobrovoľne ako keby vyhýba niektorým potravinám alebo niektorým teda zložkám stravy, aby si nespôsobil tie problémy.